semifinále. S tebou to nevyzeralo počas sezóny najlepšie, asi si taký krásny koniec, alebo respektíve zatiaľ taký postup ani nedúfal. Každý deň sa môže niečo zmeniť, je to pohyblivý biznis, čiže v kútiku duše s tým aj rátate, že niekde skončíte v nejakom lepšom týme, v nejakom... Ale to ťažko sa teraz hovorí. Ja som šťastný, že som dostal príležitosť v Piešťanoch. Okolnosti to tak pravdepodobne chceli a som tu. Dostal som príležitosť prvýkrát aj v play-off. Vyšlo to na jedničku dvakrát. Tešíme sa všetci. Rád sa potom. Tak ťažko povedať, či hrdina, lebo nehrali sme perfektne kolektívne a súdržne. Chlapci mi pomohli, ja som pomohol im, urobil som si svoju prácu na 100%. Dvakrát to po sebe vyšlo, dvakrát sme vyhrali na 0. Poteší. Ale možno ten šadok bol taký rozhodujúci pre tú sériu? Možno áno. Možno áno. Tak je to vidieť aj odozvu od chalanov, vie tu vidieť aj odozva od chalanov, že to tak vnímajú? Opäť ďalšia 0, pokladník ma neminie, ale sú to príjemné záležitosti, takže veľmi rád prispejem. Ktorý zápas, alebo ktorá téma sa ťažšie vychytávala? Tá v Poprade, alebo dnešná? Viete čo, každý zápas je jedinečný a osobitný, takže ťažko hodnotiť, ktorý bol ťažší, ktorý bol ľahší. Na každý zápas som sa pripravil. Hovorím, je to kolektívny šport, pomohli sme si navzájom. Už po Poprade sme si vyčistili hlavu, teraz sme na to nemysleli, že ktorý bol ťažší zápas, ktorý bol ľahší zápas. Proste vyhrali sme obidva a to je dôležité, postupili sme do semifinále a to je to najdôležitejšie. Dobre, keď odhľadneme teda v globále, keď zoberieme celé mužstvo, zodpovedný výkon, hlavne defenzíve, možno na ten jeden popradský zápas? Stáva sa to, hrá sa v veľmi krátkom časovom slede, čiže tie výkony sú niekedy jak dračie zuby, ale po tom Poprade, po tom treťom zápase sme si povedali tvrdšie slova. Každý si ich asi pravdepodobne zobral k srdcu, nakoľko sme to ukázali aj v 4. a 5. zápase. Takže vďaka patrí všetkým. Piešťany 2 sezóny medzi elitou, v druhej semifinále. Minulý rok to bolo teda 4. miesto, teraz bolo fajn to niekde pošupnúť, to umiestnenie vyššie. Budeme robiť všetko preto, aby sme sa dostali vyššie. A čo teda to semifinále? Tak uvidíme ešte, kto bude súperom. Keď to budú Košice, tak sa pripravíme na Košice, keď to bude Nitra, tak sa pripravíme na Nitru. Čo dodať k tomu? Preto len sa dúfalo, že to bude možno prirovnanejšie, že Popradčania že sa bude hrať minimálne na 6 zápasov. Tak každý zápas bol vyrovnaný, v podstate dva zápasy boli o gól, tieto zápasy boli o 2, o 3 góly. Určite sme čakali, že to bude dlhšia séria a sme radi, že to dopadlo takto. Čo bolo najrozhodujúcejšie v sérii, alebo v čom ste najviac prečili Poprad? Tak pre nás bol dôležitý zápas v Poprade, čo sme zvládli 4. na 3-1 a to si myslím, že nás psychicky určite dostalo hore a doma už sme verili, že to zvládneme. Možno pre vás bolo prekvapujúce, že to skončilo už po 5 dueloch, lebo Popradčanom, keď sa robia rozhovory, tak tí z toho teda zjavne prekvapení boli. Ja si myslím, že oni majú veľmi kvalitný káder, čo hráč to meno, takže určite boli sklamaní. Asi málo gólov dali, si myslím, že to bolo asi zlomové, že sme ich v tomto prečili trošku. Piešťanský rodák, Piešťany, druhá sezóna medzi elitou a druhýkrát semifinále, slušné. No tak minulý rok som až tak veľa nehral, takže teraz je to trošku lepšie, tak sa z toho teším určite. Určite Nitra je bližšie, no Košice majú teraz, čo som čítal aj počul, že majú Marotku, tak ako je to teoreticky jedno, no je to semifinále a určite obidva súperi sú kvalitní. My sa musíme pripraviť buď na jedného alebo na druhého, to uvidíme vlastne zajtra, pozajtra, neviem, jak to tam je stav série. Není tam nejaká väčšia rivalita s Nitrou ako s Košicami? Tak je to určite derby, vyhecujeme sa väčšine vždycky na to na maximum. Je to derby, no je to kúsok vlastne od nás, pár kilometrov, tak väčšinou to býva derby. No. Ešte hráčov ste si menili počas sezóny, budú nahecovaní. Určite. Tak hlavne, no však tí nám dali v tejto sezóne už nejaké tí góly a rozhodli tam zápasy, čo tu boli chlapci. Tak uvidím, tak séria určite bude kvalitná, no my ideme
síce sú tabulkovo lepšie postavení, ale my sa na to tešíme a my nemáme čo stratiť. V čom ste boli lepšie ako Poprad? Výborne sme pokrývali podľa mňa strednú tretinu. Tú modrú čiaru, oni sa do moc šancí nedostávali a keď vlastne sa dostali do nejakej šance, tak brankár to zlikvidoval. V prvej tretine si bol zranený, čo bolo vlastne to zranenie? Tak hneď prvé striedanie som išiel do súboja, trafil som tam jedného hráča a nešťastne som sa pri tom zranil aj ja, pravdepodobne o hokejku a mám narazené rebra. Alebo nejaký bok, alebo niečo. Je to niečo vážne, alebo budeš normálne pokračovať ďalší zápas? No, tak zatiaľ sa to javí vážne, uvidíme, čo to spraví v priebehu 1-2 dní. No. My držím palce, samozrejme, že by si nastúpil. Čo by ti lepšie vyhovalo, Nitra, Košice? Tak asi sa tu nedá vyberať, je to play-off, je to semifinále, budú tam 4 najlepšie mužstva súťaže, takže keď chceme hrať v finále, musíme poraziť toho, koho nám určí los. Ale predsa len, ktoré mužstvo? Tak asi skôr Nitra za seba. Skončila dneska štvrťfinálová dráma, ktorá končila úspešne pre Piešťany. Nejaké rezume od prezidenta klubu? Tak sme radi, že to vôbec takto skončilo. Poprad bol ozaj veľmi zdatný súper, veľmi kvalitný a chalanom treba poďakovať za ten výkon, ktorý vôbec podali a dotiahli to do takého konca, jak sme to dotiahli a vôbec sme nepredpokladali, že to bude v podstate až, už teraz môžeme povedať jednoduché. A čo sa týka nasledujúcich zápasov v semifinále, kto by vám lepšie vyhoval? Nitra alebo Košice? Ťažko vyberať, lebo v celej osmičke sú veľmi kvalitné manšafty a už celá sezóna na to nasvedčovala, že v podstate je to veľmi kvalitná súťaž. Myslím si, že tento rok bol ozaj neporovnateľne kvalitnejší ako tie predošlé ročníky. A hovorím, my si nevyberáme súperov, my to hráme, v podstate to, čo príde, tak príde. Čo sa týka výkonu brankára, ktorý bol excelentný v posledných 2 zápasoch, kto bude nastupovať v ďalších zápasoch? Ja viem samozrejme, že to je asi trénerová vec, ale predsa len vy ako prezident klubu? Tak ja sa do toho vôbec nemiešam. Je to výsostné právo trénerov, aj keď si prejdeme zostavy, ale v podstate to, čo rozhodnú, tak rozhodnú. Oni sú za to zodpovední. Ale myslím si, že sa zhodneme na tom, že momentálne ide karta, takže tú kartu netreba otáčať.